Nemám. Počkaj, keď odštartujem, pristanem. No, ale ja musím, vieš. Nie, že ty vybehneš hore riadne. Zima mi na ruky, keď ovládam, vieš. Alfa HDMI. A mňa včera nenapadlo. Vieš, že som chcel čiernu a nemali piči, tak som Nám sa páči takáto. Aj? Ja som chcel viac tu, ale potom... A používaš toto? No, tak iba dačo točím, vieš. Koľko ťa vyšla? Táto stáť tiež tak 85. Nová, vieš. Nechceš ju predať? Neviem. Ale potom, no neviem. Ale asi Možno. bude zbytočná. No natáčanie HD, ja to používam, vieš. No hýbaj hore, 40-50 sekúnd, ešte si nemyslíš. Ty debil. Čo mám robiť? Neviem, to je jedno. Hýbaj bližšie. Za zima je, ale dobre ide, vieš, že nevybíja sa dáko baterka, že dáko rýchlo. Čiže by som povedal, že pomalšie. Koľko je? Voltov. 10,3. Budem tak tu na, nie? No, lebo potom to klesne rýchlo už, keď je už tých 10 V. Ja som také hodnoty ešte zmenil v tom sonári. Zvedavý. Keď pridám tak už 9,8 hneď. Čiže už končím. Kde sa 9 koľko je? Povolaný. 10, teraz aj 9,4 tak nie. Tak ešte mám liezať. No a dosť pomaly sa to vybíja, nie? Dobre sú tieto 5000. Ja chcem ešte jednu tam. No veď... A ja si potom dám ešte jedno pod schodie, vieš? Ale väčšie nohy budem musieť spraviť. A ty vlastne nemusíš nohy iné robiť.